Ahojte priatelia, pozdravujem vás s ďalším videom. Keďže dneska máme 23. august a je novolunie v Panne, tak som sa rozhodla, že vám natočím ešte trošku také dlhšie videjko, kde je viacej informácií, pretože dnešný nov je veľmi zaujímavý. Je prepojený so znamením Panny, ktorá je vlastne patrónkou zdravia, služby druhým, analytického myslenia. Jej energie v sebe nesú precíznosť, zmysel pre úžitok. A keď sa objaví vlastne aj táto krásna karta vo výklade, ktorá vlastne korešponduje s dnešným dňom, tak môžeme čakať aj príchod hojnosti. A keďže je ešte otvorený portál kráľovskej hviezdy Regulus, tak je veľmi dneska dôležité si naozaj správne prijať a vizualizovať a manifestovať si úspech, hojnosť, vlastne všetky naše sny a túžby si naozaj tak od srdca zaželať a odovzdať do vesmíru. Je na to ešte dneska stále priaznivý deň a ideálny čas. No a samotné novolunie v tejto Panne hovorí o tom, že je čas menej brať a viacej dávať. To znamená, že by sme mali previesť takú bilanciu, aby sme mali v rovnováhe dávanie a prijímanie a tentokrát sa dokonca, alebo teda je žiaduce viacej dávať, byť v tej službe tým ostatným, lebo Panna je znamenie také praktické, zodpovedné, starostlivá láska, precíznosť, aj perfekcionizmus, ale niekedy môže byť aj kritická. A keďže je zameraná na oblasť zdravia, tak je dobré si dať do poriadku naozaj nejaké zdravotné problémy, povenovať sa teda nášmu telu, našej životospráve. A je to aj obdobie bilancovania, čiže môžeme si klásť otázku, že kam sme dospeli a kam sa chceme oberať ďalej. Táto energia novolunia značí nový začiatok a energie Panny vypovída o tom, že by tento reštart alebo nový štart mohol byť dobre organizovaný a brilantný svojou jednoduchosťou. Panna v sebe má taktiež výrazný aspekt starostlivosti o zdravie. Ak sa necítime dobre, mali by sme sa zamerať teda na našu životosprávu. Pretože Panna vo všeobecnosti má rada kvalitné jedlo, aj alternatívne liečebné postupy a preto je teraz dôležité sa venovať zdraviu a naozaj možno, že by bolo dobré aj nastaviť si nejaké zdravé ranné a večerné návyky. Pokiaľ v našom súčasnom živote niečo viazne, môže to byť aj preto, že veci môžete príliš analyzovať alebo môžete byť prehnane kritickí. Preto je teraz na mieste sa menej zaujímať o to, čo druhí môžu urobiť pre nás a viacej sa máme snažiť o to, čo by sme mohli my urobiť pre nich. No a toto znamenie vlastne nás aj vedie k tomu, že môžeme veci postupne zlepšiť, máme venovať pozornosť detailom, ak chceme byť úspešní, ale zase nepreháňať to, nepedantsky. A máme byť taký užitočný druhým a vtedy tá láska aj peniaze budú nasledovať, budú ku nám prichádzať, len sa tomu treba otvoriť. No a ak máte niekoho v blízkosti v znamení Panny, tak je to osoba zodpovedná, spoľahlivá, starostlivá a buďme radi, že máme v blízkosti aj takýchto ľudí. No a čo to je samotné novolunie? Novolunie, to je vlastne táto karta, nám hovorí o tom novolunii, že je tu nový začiatok. A táto karta je z celého súboru týchto krásnych kariet pozitívna a rozpráva nám o tom, že je na ceste čosi nového a vzrušujúceho. A záležitosť, na ktorú môžete myslieť, môže mať šťastný priebeh a vy ste presne na tej správnej ceste k cieľu. Vesmír vám odkazuje, že v tomto alebo inakšom zmysle začínate na novo, či už sa vydávate novým či lepším smerom, alebo či ste získali optimistickejší a jasnejší pocit, dosiahnete svoj cieľ. Pokiaľ sa vám zdá, že stagnujete, tak táto karta pripomína, že život prebieha v cykloch a vy teraz prechádzate z jedného do druhého. Teraz je treba vykročiť s čistým štítom. Ak záležitosť, ktorá sa vás týka, nabrala nejaký toxický smer, tak sa všetko prečistí alebo príde niečo nové a sviežejšie.
No a hovorí aj o tom, že teda blíži sa nový začiatok a pocítite väčší optimizmus ohľadne toho, čo chcete dosiahnuť a vaša viera v to, že sa vaše sny zhmotnia, účinkuje. Pretože vesmír nefunguje na princípe, že ukáž mi a ja ti uverím, ale uver a ja ti ukážem. A zázraky sa dejú, len treba veriť. A nový vlastne začiatkom dorústajúceho mesiaca a stredobodom temnej luny. Je to tajomný čas, kedy mesiac nie je vidieť. Je to taký čas znovu zrodenia. A je to taký mystický čas, kedy vlastne sa tak v tichosti snujú plány a priania pre nadchádzajúci cyklus. A je to taká chvíľa magickej noci. No a ja som si ešte pre vás pripravila jednu krásnu kartičku z orákula jednorožcov, ktorá mi dneska prišla a možno, že aj tá trošku súvisí s tým znamením panny a je to karta jemnosť. Na nej je tiež taká krásna žena, možno panna, s tým krásnym jednorožcom, ktorá nám vlastne hovorí, že máme byť k sebe aj k ostatným láskaví, máme rešpektovať a vážiť si svoju jemnosť, hovoriť slova lásky, pretože jemnosť nie je slabosť. Jemnosť je práve že cnosť a náš svet tú láskavosť a jemnosť veľmi práve teraz potrebuje. A ešte vám aj prečítam odkaz tejto krásnej karty, ktorá hovorí: rezonujte s tým, tí, ktorých sa to dotkne srdiečka, že si citlivá a jemná duša s hlbokým napojením na svet zvierat a prírody. Necítiš sa prirodzene v tomto hlučnom a unáhlenom svete. Máš pocit, že ťa príliš zahlcuje a rada tráviš čas sama niekde v tichu. Jednorožci tieto karty ťa nabádajú, aby si svoju túžbu po kľude a pohode nasledovala a uvedomila si, že jemnosť je posvetným darom, ktorý musíš rozmaznávať a viacej prejavovať. Citlivosť ukazuje na silné intuitívne a psychické schopnosti, preto ju namiesto potlačovania rozvíjaj. Nerada vyvolávaš konflikty a nie je ti príjemné, keď musíš sa s niekým konfrontovať a bojovať za svoje práva. Ak však budeš na situáciu reagovať jemne, nie je to známka slabosti. Tvoja jemnosť vychádza z hlbokej síly a neskutočne silnej odvahy. Namiesto toho, aby si zo situácie utekala alebo premýšľala, ako by to vyzeralo, keby si bola viacej priebojná, uvedom si, že zmeny môžeš dovoliť aj jemným a milujúcim spôsobom. Ľudstvo potrebuje jemné duše, ktoré ho povedú do novej reality, takej, ktorú si najviac cez svoju láskavosť a súcit všetci vysnívame. Začnite svoju jemnosť dielať a prejavovať a ostatní sa od teba budú môcť naučiť, ako milovať a rešpektovať každú živú bytosť. Vďaka tebe uvidia, že láskavosť je sila a to im dodá odvahu, aby tvoj dar tiež prijali. Táto karta ťa volá k uvedomelému boju za nevinné zvieratká, jednaj ešte láskavejšie a vyžaruj svoje nádherné, jemné svetlo do sveta. Tak dúfam, že sa vám tento výkladík páčil. Prepáčte mi jemné preklepy a chybičky. Ešte som na začiatku svojej videotvorby, takže je to asi cítiť, ale verím, že to, čo som vám odovzdala od srdca, že ste precítili. Dúfam, že vás tento výklad trochu povzbudil, potešil, pohľadkal na duši. Ak áno, tak som za to rada a som za to vďačná a šťastná. Nech sa naozaj tá láskavosť šíri do sveta. Ďakujem vám krásne, všetkých pozdravujem. Ak sa vám toto videjko páčilo a necháte mi like alebo aj odber, ja sa vždycky poteším, mám z toho radosť, keď cítim, že sa vám to možno naozaj aj páči a vás to zaujíma a vždycky ma to zase tak povzbudí, že mám pokračovať. Ale ja budem aj tak pokračovať, lebo ja mám z toho veľkú radosť, keď tvorím tieto videá, pretože môjim cieľom je naozaj povzbudiť, potešiť, urobiť možno, že vám lepší deň, alebo aspoň vás pohľadiť na duši v tej chvíli, keď si na to kliknete a možno práve vtedy to potrebujete počuť. Takže vás týmto pozdravujem, ďakujem krásne a užívajte si ešte krásny dnešný deň. Pa, pa.